to bude o balančných cvičeniach. Stojí na štyroch v ľahu na chrbáte. A na to, aby sme našli balans napríklad na jednej nohe, na špičkách, na štyroch v nejakých pozíciách a potrebujeme sa stabilizovať, čiže budeme posilňovať svaly, ktoré nás stabilizujú. Čiže balans neznamená, že len tak si nájdeme balans. Balans znova znamená posilniť svaly, ktoré nám stabilizujú kostru a jednotlivé kĺby. Takže poďme rovno na to. Budeme potrebovať loptičku. Zatiaľ si ju dáme teda na bok, v stoji ju využijeme až na záver a môžeme začať. Tak, postavíme sa na šírku bedrových kĺbov, pekne v spriamene a začneme s takými malými podrepmi na to, aby sme našli balans potom teda na jednej nohe na špičke. Potrebujeme si trošku posilniť členky, stabilizovať, mobilizovať. Takže vás poprosím, postavte sa na šírku bedrových kĺbov, pekne naširoko a ideme si odkontrolujeme rukami bedra a ideme do takého podrepu s rovným chrbátom. Takže není to sklon, sa otočím bokom, aby bolo vidno. Čiže ideme s rovným chrbátom do podrepu, ideme toľko dole, koľko nás pustia práve tie členky, práve nejaká flexibilita lítka a vrátime sa späť. Čiže neideme takto, ale ideme do podrepu s rovným chrbátom, že tú pánvu chrbát si kontrolujeme a vrátime sa späť. Dole a vrátime sa späť. Takisto skontrolujeme sa aj spredu, ak máte možnosť, teda zrkadlo niekde pri sebe, aby nám kolena nešli k sebe, hej, a ani aby nešli od seba, že priamo ponad približne druhý, tretí prst na nohe. A ideme naozaj, že ako keby sme chceli zatlačiť dole, že zísť ešte nižšie a vrátime sa späť. Že poďme si dať také ako keby dva pohupy a vrátime sa späť. A vrátime sa späť. Zaťahujeme už aj tie brúšne svaly, pekne ramena držíme nás široko, nevydvíhame k ušiam. Dýchame. A s každým ďalším sa snažíme potlačiť sa ešte nižšie. Nádych. Výdych, výdych, nádych, výdych, výdych, nádych. Tak, pritom cítime akože z jednej strany, že sa nám ako keby aj naťahuje, že to lítko zo zadnej strany, ale zároveň cítime ako keby ťah aj túto, v tom prednej strane lítka v členku, že tamto nejako možno, že budete cítiť, že to ťahá, alebo nejaké také sensations budeme cítiť rôzne, ale to je práve, že tá aktivita v rámci toho členku, v rámci tých lítkových svalov. Tak, poďme ešte 3. A 2. Rovný chrbát, ale nejdeme do toho predklonu. 1. Tak, dáme si jednu nohu takto na špičku, že vlastne stojíme na jednej nohe, ale podopierame sa stále tou druhou nohou a ideme to isté vlastne jedna noha, čiže váha tela je väčšia. Ako keby viac nám to zatlačí práve aj na ten členok, dokážeme možno o čosi nižšie, ale pozor, aby to nebolo, že to kompenzujeme nejako pohybmi pánvy, že tú pánvu si pekne držíme v stabilite a stále pozor, aby sme nešli do tých predklonov, že stále je to rovný chrbát a vnímame ten členok, že sa pekne s každým ďalším aj posilňuje, ale zároveň sa aj teda mobilizuje. Dýchame, znova pozor na to koleno. Nejdeme dovnútra ani dovonku ním. Ešte 4. A 3. A 2. Stojíme pevne, rovnomerne rozložená váha na celom chodidle. 1. A vystriedame to druhé. To isté na druhú nohu. Dvakrát kmitneme hore a späť. Kmit a späť. Strážime si teda aj to koleno, aj keď sa nám možno chce trošku vtočiť dovnútra. Dýchame stále. Kmit, späť. Stále s každým ďalším, ako keby sa snažíme zísť ešte nižšie. Pozor veľký na to, aby sa nám nestalo to, že síce koleno si strážime, ale chodidlo sa úplne vtočí na vnútornú hranu a stojíme na vnútornej hrane, alebo že na vonkajšiu hranu celé chodidlo rovnomerne rozložené na podložke. Tak, ešte poďme 2. A jedna táto noha je taká odľahčená, uvoľníme. Prešľapeme si z nohy na nohu, na striedačku pekne, na maximum rozhýbeme. Jedna, druhá noha,
Pozor, aby to sa nedialo, že za každým ideme s tým členkom, ako keby vyosíme sa na stranu. Snažíme sa pekne v rovine udržiavať ako keby paralelne smerom dopredu. Nevytáčame to do vonku. Ešte 3. Poriadne aj na špičky ideme dohora a dole, dohora a dole na maximum, ako sa nám dá. A 1. Tak, zastavíme sa a ideme trošku ako keby si prestrčovať tú prednú stranu členku, že špička ide dole. Zatlačíme, uložíme, druhá noha to isté, zatlačíme, predýchame. Uložíme ešte na každú jedenkrát. A posledný. Tak. Super. Vnímajme si prosím teraz chodidlá, že úplne sú rozkročené tie prsty na široko, že najviac na široko, ako sa vám dá položiť. 3 body stability vnímame. V rámci vankúšika sú 2. Jeden, druhý, tretí je päta. Keď dvihneme prsty, stojíme na tých 3 bodoch, položíme prsty, pozor, aby sa nestalo toto, ani toto. Čiže položíme prsty a zostaneme váhou tela rozložení na tých 3 bodoch, že pekne rovnomerne rozložené chodidlo, veľmi dôležité pre akékoľvek balančné veci alebo stanie na jednej nohe, na druhej nohe. Tak. A ideme s nádychom teraz do drepu, že už ideme do toho predklonu a na výdych sa dvíhame dohora. Nádych dole, výdych dohora. Znova si strážime tie kolená, aby išli rovnomerne ponad ten druhý prst. A snažíme sa výjsť do toho zdvihnutia do skvotu zatlačením piet do podložky. Zadok aktivujeme a cez ten zadok sa vytlačame pekne dohľad. S nádychom dole, výdych dohľad. Brucho si držíme pekne stiahnuté. Pozor, aby sa nedialo toto. Takže takto neideme do drepu, ideme pekne s rovným chrbátom a vyťahneme sa cez bedra, že vnímame úplne, ako keby sme zhltli právitko. A vnímame, že ten pohyb ide z bedrového kolbu znova na stabilitu a na balančné cvičenie, že stáne na jednej nohe. Veľmi dôležité svaly, túto gluteus medius, taký špecifický sval, samozrejme nie je to len jeden sval, ale teda veľmi dôležité svaly v bedre. A teda zadok, stehna, pevné na to, aby sme mohli stať na jednej nohe, že naozaj nie ide len o členok, ide o komplex svalov, ktoré spolupracujú, samozrejme core. A ešte 3. A 2. Posledný 1. Zostávame v drepe a robíme si malé pulzy. Brucho stiahnuté, chrbát pekne vystretý, ramena krásne naširoko od uší a stále zostávame v tomto podrepe, že nevychádzame hore, stále máme aktívny ten zadok. Stehná, dýchame. Ešte 5. 4, pety neodliepame ani špičky, 3, 2, 1 a dvihneme sa dohora. Vyklepeme nohy, uvoľníme. Pôjdeme teraz aj na špičky. Už sa začneme sa dvíhať na špičky s tým, že s nádychom ideme do drepu a s výdychom dvíhame sa na špičky. Zadok je aktívny, stehna tiež, pevné členky a ruky pocitovo zatlačíme dozadu do pomyselnej steny. S nádychom vrátime späť. Výdych, dvíhame sa dohora, zatlačíme. Nádych, vrátime sa späť. Znova veľký pozor, aby sa toto neudialo. Že sa vyosíme v rámci toho nášho členku. Stále ho držíme v maximálnej stabilite. Hej. Nádych. Výdych. Brucho stiahnuté. Zadok tiež. Ešte 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zostávame hore, pripravíme sa na to a ideme také malé pulzy, ako keby sme naozaj zatlačali tú stenu za sebou. Zostávame pekne na špičkách, zadok pevný, brucho pevné, stehna pevné a ideme malé pulzy. A stále sa ako keby vyťahujeme do výšky dohora. Ešte 6.
2, 1 a zložíme pety uhlom.